To máme vlastne toho Friedricha aj nakreslené. To sa glama. Nevadí. Páne. Aké obrovské. Aké chleby. Oni tam akurát pripravujú tie chlebiky, ktoré dajú do tej veľkej pece. Ja vám porozprávam niečo, bude nakúknite. Kto chce skúsiť robia tie chlebiky a dávajú do tej pece. A to je tá pocha, čo my ochutnáme. Presne tá pocha sa tiež robí v tej peci. Áno, väčšinou je typická je baradajková, ale môžeš sa podať hocičo. Cukinu, zemiaky, vidíš, žunky na to oni potom dajú. Že tie pochačky naozaj taká vec. Aj mozzarella dajú. Čo si človek zažaduje, si dá. Áno, my máme taký typický, takže či nie si pozrite sa na to, ako robia tie chlebiky, ako to prekladá. Tieto chleby sa takto v minulosti robili, takéto veľké. Áno, to bola jedna na sebe celý týždeň veľký krstaniec. A to sme dobre, tak už tam nikto nie je, tak budem rozprávať trošku. Oni nám tu teraz pripravujú presne chlebiky. Ešte necháme na okolo do miestneho pána odísť. Vidíme zase, ono to už žije, áno, zase nedoviezla sa tá zmieka, čo je nejaké miesto, kde to žije, kde to ľudia bývajú, kde si chodia kupovať chlebík. Len chlebík čerstvý, akurát upečený, trošku olivového oleja. Dobre.
A tarali sme už asi včera ste videli, ste mali ochutnať, to je typická vec, tiež v poli, s cibulou a s peperónkou. Takže jedni sú pikantné. No čo, dobrý je? Chlebík s olivovým olejom a s bylinkami. Čipolla, Veľmi dobrý. a tá fokač, áno, to sú fokače, presne. A fokače môžete mať rôznych. Zemolinová múka je čo? Niekde to má, niekde to dá. Pozrite, ale sú 89. 89? Vy ste ho opäť aj